Riadenie rezortov Slovenskej národnej strany a konkrétne ministerstva pôdohospodárstva sa podobá na úplný chaos. Ministerstvo a vláda najskôr príjme zákon, ktorý bezprecedentným spôsobom zdražie potraviny pre občanov. Teraz sme sa dozvedeli, že tento zákon ide preskúmať Európska komisia, či nie je v rozpore s právom Európskej únie. Pripomínam, že my sme na oba problémy upozorňovali od začiatku, keď Slovenská národná strana ohlásila zámer predložiť tento zákon. Táto situácia spôsobená neschopnosťou nominantov Slovenskej národnej strany vyvoláva právnu neistotu a pani ministerka síce teraz apeluje na reťazce, aby potraviny zlacneli, no vôbec nie je isté, či v konečnom dôsledku potravinové reťazce nebudú musieť nakoniec odvod doplatiť, keďže v súčasnosti hovoríme len o predbežnom opatrení a nie o stiahnutí zákona. Mimochodom, Európska komisia nemá žiadnu právomoc stiahnuť naše zákony. Táto neistota a konanie v Európskej komisii sa môže naťahovať dlhé mesiace. Pani ministerka by namiesto nadávania na Európsku úniu mala škodlivý zákon, ktorým zdražili potraviny pre ľudí, okamžite stiahnuť. Ľudia by mali lacnejšie potraviny a vyhli by sme sa dlhým sporom, ako aj možnému súdu s Európskou komisiou, ktorý Slovensko bude stáť nemalé zdroje. Pani ministerka sa chválila rôznymi opatreniami, ktorými vraj pomáha farmárom. No na Slovensku sú stále stovky farmárov, ktorým sa vyhrážajú, oberajú ich o ich vlastné pozemky, bijú ich na ich pozemkoch a len minulý týždeň farmári prišli do Bratislavy, aby protestovali proti politike Slovenskej národnej strany a žiadali riešenia tých najpalčivejších problémov. Problémom farmárov nie je Európska únia. Problémom farmárov sú dotácie, ktoré ministerstvo prideľuje na betónové plochy a iné nespravodlivosti, ktoré sa dejú v tomto sektore. Pani ministerka Matečná okrem iného povedala, že potravinovú sebestačnosť Slovenska zničili predchádzajúce vlády, citujem, svojimi katastrofálnymi rozhodnutiami. V tomto má pani ministerka pravdu. 12 rokov na Slovensku vládne strana Smer. 7 rokov strana Smer vládne spoločne so Slovenskou národnou stranou. Ak niekto zničil potravinovú sebestačnosť a poľnohospodárstvo, tak to boli práve tieto strany, ktoré ničia to najcennejšie, čo na Slovensku máme, našu pôdu. Pani ministerka si chce umyť ruky nad problémom, ktorý sama vytvorila. Totiž to dobre vedela, že tento zákon bude v rozpore s európskou legislatívou. My sme to hovorili, ako povedala aj kolegyňa Remišová, my sme to hovorili od začiatku, že tento zákon prinesie zvýšenie cien. Hovorilo to a potvrdilo to aj ministerstvo financií a teda naozaj sa tak stalo. Je takým zlým zvykom, a obzvlášť u tejto vlády, že svoju neschopnosť zakrývajú a zvalujú na Európsku úniu. Ako som hovoril, pani ministerka dobre vedela, ak sleduje európsku legislatívu, že tento problém nastane, jednak preto, že sme to hovorili aj my, hovorili to aj odborníci, čiže tento fakt bol známy dávno. A potom sa čudujeme, prečo mnohí ľudia nedôverujú európskym inštitúciám. Je to práve Brusel, na ktorý sa ukazuje prstom, a ako som povedal, práve táto vláda je tým špecifická, keď im Brusel po prstoch klepne. A inak tomu nie je ani pri odvode pre reťazce alebo dani z jedla, ako sa ľudovo tento zákon nazýva. Podľa pani Matečnej, Európska komisia poškodila Slovensko a len preto, lebo zablokovala nástroj SNS, ktorý zvýši ceny potravín. Pretože tento nástroj zvýšil ceny potravín a mal zvýšiť ceny potravín. Slovensko v skutočnosti poškodzuje politika Slovenskej národnej strany, ktorá vyťahuje z peňaženiek ľudí stále viac peňazí. Pani ministerka taktiež povedala, že bude čakať, že si počká na zníženie cien. No nie, pani ministerka. Vy ste to spôsobili. Čakať budú teraz ľudia, či sa to naozaj udeje.
A tu by som chcel poznamenať jednu dôležitú skutočnosť. Tento odvod platí od začiatku roka pre tri reťazce od 1.3. To znamená, že keďže táto účinnosť tohto zákona bola od začiatku roka, hovorím pre tri reťazce od 1.3., tak už museli preniesť do cien. Takže toto je tá skutočnosť, keď hovorí pani ministerka, že až teraz majú platiť. No oni majú platiť to, čo už museli zakomponovať do cien. Nehovoriac o tom, že nabehne ďalšia legislatíva, ktorá bola schválená aj minulý rok, ktorá zvyšuje náklady všetkým podnikateľom a tým pádom zvyšuje aj ceny. Čiže my tiež si uvedomujeme, že slovenských výrobkov by malo byť o mnoho viacej na pultoch. A boli by sme radi, aby slovenskí farmári boli konkurencieschopní. Ale toto nevyrieši nová daň. Dôvod je práve slabá konkurencieschopnosť slovenských výrobkov. Zhoršuje sa podnikateľské prostredie, v ktorom aj títo farmári a samotní potravinári pôsobia. Zavádzajú sa nové dane na poistenie. Rastie cena elektriny, regulácie, byrokracia je každým rokom vyššia a máme tu nefunkčný systém eurodotácií, ako už povedala aj kolegyňa Remišová. Dotuje sa nečinnosť a krajina leží ľadom. Preto my hovoríme, že naše riešenia na odstránenie v skutočnosti sú následovné. V prvom rade potrebujeme zjednodušiť prostredie a podnikanie pre malé a stredné firmy, medzi ktorými sú práve aj títo potravinári. Potrebujeme podporovať pestovanie zeleniny, ovocia, tradičných plodín. Potrebujeme vytvoriť transparentný systém dotácií do pôdohospodárstva. Potrebujeme zaviesť podporu systémov miestneho predaja, predaja z dvora, zmenšenie byrokracie. A potrebujeme samozrejme podporovať jednoduchšie zamestnávanie v pôdohospodárstve, v potravinárstve a najmä sezónne práce.